Kamaráti, dobré ráno. Máme jeden taký menší problém v tomto našom inak super ubytovaní, že žijú tu, teraz tu žiaden není, ale včera v noci som bol serial killer všetkých komárov, lebo je to strašné. Akože komáre sú, ja viem, všetko možné, hej, blablá, ale nemám to rád, keď ťa to štípe. A toto je timelapse. Tento timelapse bol stropový, keďže sa vlastne nič aj nehýbalo. Kamaráti, toto je tá zloba, o ktorej hovorím. Ja viem, že majú komáre zmysel, veď sú to božie diela, ale v noci som bol serial killer. Moje nástroje vraždy boli toto. V 21. storočí zabíjaš najlepšie šlapkami. Ale mal som taký problém, že ja by som akože nechcem to tu zabíjať na stenách, že tu nechám také samé stopy, hej. Takže zistil som ale, že máme aj toto. Potom to si ich nebral, potom nech tam skákali. Teraz ide. Som zvedavý, že či to bude dobre alebo nie. Lebo dúfam, že áno. Dúfam, že to zabere. Dúfam, že to bude dobre. Lebo ja som sa moc akože nevyspal. Jednak teplo, spím s bratom na takej menšej manželskej posteli. Ja fakt som sa moc akože nevyspal. Určite lezie na nervy, lebo je v kuse taký naprúčaný. Chleba so syrom. Teraz máš super tričko, ne? Teraz podrezané prsa. Chceme si skúpiť topánky do vody. Máš ďalšiu pizzeriu. Zdravý, čo chceš ešte? Prosím? Čo chceš ešte? Okuliare. Ja chcem okuláry za topánky. Nech môžem pozrieť pod vodou, má štipu oči z toho, keď pozerám pod touto. A ty otváraš normálne bez okuliarov vo vode oči? Áno, akože v bazéne vždy. A tuto som párkrát otvoril a zdenil sa s takým... Ale hneď si ich zavral, ne? Či to? Nie, nebolo také, ja som ono aj držal asi 20 otvorené. Tuto je ten domy supermarket, vidíš? Ale potom, tak chvíľku to trvá. Toto? Odchod číslo 1. Čo kupuješ? Ja pre moje babetko. Nie, to nekupuje. Zeno, fotiť ti to nebudem, ale Zeno je Zdenko, hej. Tapka. Počkaj na... Ale do budúceho roku si ten preukaz spraví. To je strašne, mi to dobre pripomína disco, vieš? Super. Jadran, až dole Grécko. Just something I can turn to. To sme stále v zápke. A ložáme hudbu. To je skúter. A dole ma zákra. Zo zápky sme venku. Stále sme nenašli. Teda okrem takých tých plážových. Nejaký športový obchod. Našli sme. Teplo je. Nevyzerá
nakúpené. Máme nakúpené. A to sme sa dostali do centra, čo sme ani moc nechceli. Tu je taká dlažba, ty kokos, že normálne... Akože šomikláva v mojich... žabkách. Neviem, nakoľko ste vy takýto ako ja, ale toto je brutalita. Sestra má inak presne v dnešný deň 25 rokov. To je presne takže ja jej prajem všetko najlepšie. No, tieto máme, ja nemám. Tie čapice. Lebo to je pár, ale moja sestra tu není. To je na jej počesť. Na jej počesť. Všetko najlepšie.